Áno, 15 rokov som taký istý, 15 rokov poctivo makam a bojujem proti mafii a bohužiaľ vy ste počas toho času, keď mňa bodorovci sledovali, prenasledovali a táto mafia ma prenasledovala, vy ste 8 rokov robili asistenta poskoka smerákovi Zalovi, ktorý je zakladajúci člen Smeru. Takže toto je veľký rozdiel medzi nami, pán Šimečka. Čiže áno, ja zostávam taký istý. A vy môžete slubovať budúcnosť, ale kým vy budete hovoriť, že nevylučujete spoluprácu s mafiou, ktorá sa premenovala na hlas, tak vy nám slubujete budúcnosť s mafiou. No, tak... A ja pro ti, proti mafii bojujem a zároveň hovorím ľuďom, že s mafiou ich nikdy nezradíme. To je rozdiel medzi nami, pane.